Ahojte, volám sa Andrej a vítam vás ešte na stránke Spojená škola Nivy 2 Sala, odkiaľ mi písali ohľadom spolupráce, len pochybujem, že by mi poslali peniaze, jak mi slúbili vlastne za spoluprácu. Už som natáčal nejaké dve videá, jak mi vlastne písali ohľadom spolupráce, ale potom mi už neodpísali. A čo sa týka v súťažiach, tak len také blbosti vyhrávam. Tak vám ešte ukážem v tomto videu pár vecí. Odkazy, linky si nájdete pod videom. Ako prvý odkaz, ktorý bude pod videom, sú krúžky. Majú tu všelijaké krúžky, ako napríklad fyzikálny krúžok. Krúžok nemeckého jazyka. Najlepší nápad krúžok, seminár z ekonomiky, krúžok bojových umení, to je niečo pre mňa, mám rád bojové umenia, tak vám určite odporúčam pozrieť si odkaz pod videom. Milovníci florbalu si tu nájdu florbalový krúžok. Tak vám určite odporúčam. Ďalej sú tu zoznam predmetov. Analytická chémia. Anglický jazyk. To vám tiež odporúčam pozrieť odkaz pod videom. Aplikovaná informatika. Je tu toho veľa, niekoľko strán. Automatizácia. Bankovníctvo. Anglický jazyk. Ďalej sú tu triedy. Zoznam tried, čo vám tiež odporúčam si pozrieť, aké triedy. Akí sú triedne učitelia, mená a podobne. Ďalej je tu vlastne prihláška na štúdium na našej škole. Vyplňte prihlášky. Tuto máte vlastne vyplniť novú prihlášku, tam len kliknete na toto zelené. To je vlastne posledný odkaz, ktorý si nájdete pod videom. Potom tam vlastne zadáte kód formulára do tohoto okienka. Tak to by asi bolo všetko z tejto stránky. Pre Spojenú školu Nivy 2 Sala, aj keď pochybujem, že by mi poslali tých 500 eur, jak spomínali. Ale mňa by potešilo a pomohlo by mi každé euro. Ale čo už, tak vám teda prajem príjemné prežitie veľkonočných sviatkov a nech sa vám teda darí. Ahojte, čaute, majte sa pekne, ahojte.